Nakoniec sme to pretavili do gól, otočili sme ten zápas, ako sme si v šatni povedali, že ideme do toho a nakoniec sme to zvládli. Tam vlastne ten druhý polčas, oni sa stiahli, vy ste tlačili a v začiatku si nemohli mať žiadnu pomoc, žiadnu šancu si nemali. Tým si to vysvetlilo, že ešte prišli až v tej 70. minúte po nej tie šance. Tak nejaké také pološance tam boli, ale tak ako som povedal, snažili sme sa ísť do gólu a dali sme ho a zvíťazili sme. A ste vedeli 1-0, čomu to pripustuješ v tom to, že ste dostali tie 2 góly? Tak, možno trošku nešťastie, možno aj trošku terén, ale nemôžeme sa na to vyhovárať, musíme takéto štandardné situácie urať, dať to do bezpečia a tak to bude dobre. Aký skúsenejší super by možno to udržal, to 2-1? Tak skúsenejší, tak Nitra tiež má svoju kvalitu a my tiež. Tak videli sme bojovný futbal, máme aj gusto, tam bolo podľa mňa na obidve strany, teraz nebudem hovoriť, ten rozhodca to púšťal ako až pri veľmi. Myslím si, že tam bolo veľa faulov z jednej a z druhej strany a myslím si, že to ublížilo futbalu. Ja mám rád, keď sa to hrá tvrdo, ale nie ruky a myslím si, že tam boli aj šlapáky. To podľa mňa ten zápas výrazne ovplyvnil, super má kvalitu, ako myslím si, že kombinovali lepšie na tom teréne, že aj v prvom polčase, aj v druhom sa viac presadzovali, ale na tie šance to bolo, ja neviem, my sme mali určite v prvom polčase ďalšie 2-3 dobré a aj v druhom. Chýbala nám väčšia presnosť, ale výsledok je asi zaslúžený. Tak z môjho pohľadu ja musím chlapcom poďakovať za obetavý výkon, ukázali charakter, áno, super. Dá sa povedať, išiel do vedenia po našich dvoch ľahkých chybičkách, áno, ale v druhom polčase sme ukázali charakter a chlapci išli, siahli na dno síla. Aj na tomto veľmi ťažkom teréne súhlasím s kolegom, že to bol veľmi bojovný zápas, ale vážim si to na chlapcoch, že išli dokonca a ten zápas otočili. Takže cieľ sme splnili a sme spokojní a ideme ďalej.